Dobrodružstvo, no. Musíš uznať, Romy, že je to aj s deťmi cestovať. S dvomi malými deťmi cestovať môže byť istou formou dobrodružstva a presne o tom sa ideme rozprávať jednak s manželom, ale aj s ich deťorencami, pretože Martinka Magulová, Miloš, Miško a Maťko sú tu dnes medzi nami. Magulovci, vítajte, ahojte, dobré ráno. No ako je to cestovať s malými deťmi? Lebo mnohí ľudia majú predtým rešpekt. Áno, sa boja. Až keď budú mať 3 roky. Ja sa priznám, ja mám rešpekt. Ja mám predtým veľký rešpekt. Vy evidentne nie, čiže aké je to? Hej, no, my to bereme úplne prirodzene. Radi cestujeme, to je taká naša záľuba, vášeň, radosť. Odjak živa, hej, ešte ste nemali deti. Áno, áno, aj spolu sme veľa precestovali. No a radi cestujeme na vlastnú pesť, teda nie s cestovkami, ale teda všetko si sami zorganizujeme. Radi striedame ubytovania počas našich pobytov, veľa vyletujeme, stretáme sa s miestnymi, chodíme do miestnych reštaurácií a tak ďalej, takže je to také pestré. No a už deti sme tak nejako prirodzene začlenili od malička a zistili sme, že keď sme my pokojní a spokojní, tak aj tie deti sú úplne, berú to ako výlet niekde, keby sme išli do Košíc a nie, dajme tomu, do Talianska. Takže vždy sme si každý výlet super užili. Takže stalo to za to. A keď si hovorila, že naozaj že nevyužívate cestovky, je to úmyselne, že jednoducho, lebo mnohí ľudia, keď okay, chcú ísť niekde, tak si to vybavia, alebo je to najjednoduchšie. Je to prirodzené, no my máme radi tú slobodu, že sa rozhodneme, kedy chceme ísť, kde chceme ísť, na ako dlho chceme ísť, či chceme bývať napríklad 4 dní v apartmáne na jednej strane ostrova, potom sa presunúť na je to flexibilita. Tá flexibilita, áno, aj tie zážitky, radi spoznávame, hovoríme aj tie miestne reštaurácie, nie v tom all-inclusive rezorte, čo teda chodí veľa rodín, sa až tak veľa možno neuvidí z toho života danej krajiny. Takže nám sa aj toto páči, že možno vidíme, zažijeme trošku viac z toho miestneho života. A vidie nás to aj menej častokrát, ako keby sme teda chodili s cestovkou, takže aj to je jedna stránka a je nám to také prirodzenejšie. Ako to má Maťko? Má 7 rokov už? On má 7, hej. A škola? Ako to je zo školy? Snažím sa cestovať cez prázdniny. Takže využívame naplno prázdniny, víkendy a rodič môže ospravedlniť 5 dní. Čiže chodí normálne do školy, takže, tam sa mierila. Takže keď niekedy presiahneme v rámci teda pobytu nejaký ten deň, tak dá sa to teda ospravedlniť maximálne teda tých 5 dní. Ale teda chodí normálne. My nemáme žiadne individuálne zatiaľ študijné plány. Iba vysvetlím jednu vec, že prečo sa Miloša nepýtame, tak Miloš sám povedal, že Maťka je dnes hovorca, ja budem dnes babysitter, keď bude treba, tak Miloš je v pohotovosti práve preto, všetky otázky idú práve na Martinku. Ja som sa chcela spýtať, že takú tú najkrajšiu destináciu, ktorú teda máte vo svojom repertuári, že čo sa vám tak najviac páčilo, kde ste boli? To je veľmi ťažká otázka, lebo všade niečo super. Všade zažijeme rôzne zážitky a niečo sa nám páči. Neviem, no teraz je začiatkom januára, sme napríklad boli na Maldivách, čo bolo úplne super s deťmi, podľa mňa. O, tak vieš, o, tak Maldivách, Maldivy tak. Lebo naozaj teplúčke more, bez vln, teplé počasie, tak akurát teplé, že nie prílišné horúčavy, tam je stále celoročne okolo 30 stupňov, more má tých 28-29. No a super. My ste ale neboli v rezorte, hej? Nie, my sme boli na lokálnom ostrove Todu. Tam sme veľa šnrchlovali napríklad s Maťkom. Počkaj, lokálne ostrova, ale je tam nejaké ubytovanie? Alebo čo? Stan? Ano, to znamená, že miestni Maldivčania si tam postavili nejaké menšie hoteliky, guesthousy. Keď je rezortný ostrov, tak je to len jeden rezort a nežijú tam miestni obyvatelia. A keď je lokálny ostrov, tam normálne žijú, oni tam majú svoje mestečko, ale niektorí z nich to už využili na turizmus, teda že si tam postavili menšie hoteliky. Až od roku 2012 je takáto možnosť, že oni teda môžu aj ubytovávať. Dovtedy boli len tie drahé rezorty. A vidie to lacnejšie teda? Vidie to oveľa lacnejšie, áno, áno. A to more je rovnaké, pláže sú rovnako krásne, palmy sú všade, jedlo. Takže jedlo je tiež úplne dobre, fajn. Dobre, tak sa pýtame rodičov, ty si za rodičov, Maťko, ty budeš za deťurence. Kde sa ti najviac páčilo? Na Korfu, lebo sme tam boli celá rodina a skákali sme tam dovon. Bolo tam dobré jedlo, proste všelijaké dobré veci. Korfu. Vidíš, ja by som povedal, že tie Maldivy sa deckám tiež budú páčiť, lebo to je totálna exotika. Ako more, aj tá ako sa mu veľmi páčilo. Tam, teda ja musím povedať, že on tam miloval šnorchlovanie. My sme stále každý deň spolu chodili, keď Miško spal, alebo teda niekde skúmal, on stále tam skúmal niečo na pláži, tak sme spolu chodili šnorchlovať s tými veľkými korytnačkami, tam kúsok od brehu plávali na útesoch.
A boli sme aj na výlete so žralokmi, sme plávali, aj Maťko teda šnorchloval s tými takými, čo neublížia ľuďom, samozrejme, nie tí nebezpeční. Nie, veľký bielý. Ale teda bol to veľký zážitok, naozaj veľa tých žralokov, rybičiek okolo nás. Aké máte plány? No, naše plány už zajtra. Dnes musím pobaliť a zajtra letíme do Ameriky. Priletíme do Los Angeles, tam budeme pár dní, kým sa aklimatizujeme na časový posun, no a potom sa presúvame do Las Vegas, do národných parkov viacerých amerických a tak dlho? Pocestovať na 2 týždne. Na 2 týždne. Ako často chodívate, ešte je posledná otázka, tak to vlastne v roku? Ako to vyjde, zbadáme nejaké letenky, tak spontánne to kúpime. Teraz už je to náročnejšie kvôli škole, takže už naozaj sledujem, kedy budú aké prázdniny, takže už podľa toho sa snažím riadiť. Predtým sme cestovali tak rôzne. No. No. Ty si aj blogerka, čiže to cestovanie je aj práca pre vás. Áno, nie je to áno, len áno. Už vášeň, ale je to aj niečo, čo vás živí. Potom to dáva zmysel, samozrejme, že aj ten priestor na to je. Tak tešíme sa a budem sa opäť tešiť, keď zase prídete prosprávať o nejakých ďalších dobrodružstvách a tipoch, ako cestovať. Ďakujeme krásne.